Takže ahoj, ja vás vítam zase a navždy u ďalšieho dielu na hru Vodko. Je to tretí diel a som tu s Kerim. Ahoj. Áno, a dneska to roztočíme s dvojkovými tankmi, idem na Vespe, artiléria, lebo toto STZ Panther, alebo čo to je, neviem, je to strašne šutné a nechcem to. Takže ideme na Artinu, možno si budete prečo idem s týmto tankom, lebo nahrám 3500 a môžem Artinu. Vespe teda, no, kedy? No, ja som sa obetoval a idem na Číňanov. Áno, správne, jak inak, že? A tu mám pána Šišku, pána Šačika, nechceme teda. Pána Šišku. Ježiš, dať Malinovka. Ľudia. Toto je hrozné. To máš jednotkový alebo dvojkový? Dvojka. Potom číha alebo chýha, neviem, jak to chceš hovoriť, to bude úplne nehoré. Ja viem to, brat to má, ale to šmejt. Číha. Číha, číha, pipipiu. A asi si kúpim aj potom, ešte pôjdem na T29. No, to je ďaleká budúcnosť. Prečo? Na T21 vieš, že teraz bez peňazí ešte musíš ísť, ideš na Artinu a to máš na dlho ešte. No Artinu už potom budem môcť, ešte pridám hentu. No, uvidíme. Máš to ide tam? Uuuu, postývam. To je debil. Máš, no dobré, ja nemám vytunený tank, takže to bude rýchle. Ani ja. A nejdem tam paky do poviem. Inak sa zakempím, no. Konec. No. Aspoň, že mám vysokú hlavu. Akurát. Prvé obete. Toto je dobré na týchto malých tankoch, že nemusí sa trápiť s tým, či prestrelíš alebo ne. Toto je všetko. Len presnosť. Potreboval zapracovať. Ježišmoja, toto dielo je hrozné. Som ho dobila. Musím popracovať asi, si dám sa trafiť 100% na tohto. Zabijeme svojho. Do útoru. Dáme pin. Tak aspoň do munície, keď už tak. Kerry. Mali by ho zavarovať. Ne. Ale až po tebe. Až to zajtra. Ty pôjdeš prvý. No poď, jo, ježiš. Ty už si myslela vedelo ako ja neviem, ako... Tak na KV1-sku. Ne, lebo on štia tým, vieš ja. A všetko okolo. Ďakujem, že si ma ono. Pozbudil. Videl som ťa, akorát letala šiguľky a všetko kilometr od neho. Ticho, Kerry. Čo tu stráš pri mňa? Chceš jednu? Ti dám do oného, no. Ježiško si trafil. Teraz už iba skoro. No dobre, pán Panzerjäger. Podľa neho. No dobre. Zamierujem. Bum, vedľa. No, viete čo ľudia? Pozrite sa, toto je samovražda. Kedy ideš aj ty? Dobre, nepoď nastaviť, poď bokom. No. Panzerjäger. Panzerjäger. Ďalší ide oproti nám. Wow. Podľa mňa ani chybu teraz nerobím. Vedľa. Ľudia, tak teraz si musím ísť bližšie myšku. Na hlavu som si udala, no aby ste každý udali. Ideme do nich, zničíme ich. No. Čo sme mali paráda s Artinou, tak to destroyerovať. Zarec, borec. Zariad, zamieraš.
kokot ani som... pardon. Som to ušlo tak trošku nejako omylom, áno. Tak určite. Kurník! To mi neušlo už omylom, to už vyšlo na schvál. Zekni. Konečne nejaký hit. Konečne, kedy? Konečne hit. Neprestrelil som ho. On má dobrý pancier to tej jednotke. Ja viem, ja som to mal, to je parádny destroyer. Ale potom ďalej už to je šmejt. Pokračovanie, už potom máš peťky. No to je krivé, slepé, nič to nerobí, je to o ničom. To ATčko, to je má epický tank. Nie mnoho. Musíme dávať, dostanem jednu výhru. A to musíme vyhrať, ja to zmáknem. Kedy to dáš? Bum, dáš ho. Ježiš. Na čo stráť za cesty? Moja babka ma učila. Nestráť za cesty, pokiaľ si slepý. To ja ne, to má delo. To je veľký rozdiel. Aha, bum. Wow. Vedľa. Kedy. Oho. Už vystrelili náš. Ježiš. Tak ty on netrafí a ty ho neprestrelíš. Neprestrelil si. Musíš dať 4%, môžeš. Kedy hit! Nice. Ide za ňou Mone. Ja viem, nechám si ho, nechci ho zničiť. Dobre som to dal. Ty si ho zabil, Kerry. Si pán. Chod na vlajku radšej. Na tento sa na mňa nedíva. A než sa k nemu dopracujem. Ináč tie medium tanky boli celkom v pohode. A prosím ľudia, keď sa kúkate na toto video, napíšte mi do popisu, či neviete náhodou, jak by som mal spraviť s tým programom tú kameru, aby ma bolo vidno v hre, potom teda v rohu hore. To napísali do popise. A Kerry, aj ty to vyskúšaj zistiť, či to náhodou nezistíš. Jasné. Ja to zmáknem, ja zistím všetko. Odkiaľ? Neviem. Niečo sa nájde. No Blaze, ja ťa kašlem, ja chcem vyhrať. Poď, zamieruj. Obsadzujem základňu. Vuha. Vyhrali sme. GG. Nechce sa mi to písať, už bol koniec mapy. Dobre. Skoro som to skončil, ale nevadí. Dobre ľudia, takže toto by bolo dneska asi všetko. A dúfam, že sa vám to video páčilo. Like, odber, koment a smajlikov. Hej, dobre. Takže lúčim sa s vami. No, hej, Takže čaute. Čau. Piau.